Ma čapicu. A ja mám čapicu. A ja mám čapicu.
zápas, prvý počas čisto vaša hra, druhý počas sa niečo zmenilo, ako ste to vnímali vy? Prvý polčas výborný z našej strany, dominantný. Druhý polčas nebol zlý zápas. Ťažko sa mi hodnotí, keď za 4 minúty prehajdákame to, čo 45 minút budujeme. To sa ťažko hodnotí. Samozrejme súper tiež má kvalitu, výborní fotbalisti. Dostali sa do zápasu, potom ten zápas už bol hore-dole. Kto by dal gól, to by bola zlomová vec. Nedal nikto. 2-2, veľké sklamanie. Ďakujeme. Tréner domáci. Ja musím súhlasiť s kolegom, že dominancia nie sú nadarmo. Prvý súťaži evidentne perfektne si to posúvali, napadali, kombinácie. Šťastie sme mali, že Samo chytil tú penaltu, lebo ťažko by sa otáčalo stav 3-0. Ešte mali ďalšie šance. My sme mali dohovor cez polčas, tvrdšie slova, pretože takto sa nedá hrať, ak chcete uspieť. Padlo to na úrodnú pôdu, pomohlo aj stredanie, že Bončo prišiel hneď na 2 útočníkov. Dokázali sme streliť rýchle góly, čo nám pomohlo. Mali sme ďalšie šance, ale super tiež bol nebezpečný na tých brejkoch. Zase Samo chytil nejaký čistý gól, tam strelu. Mali sme tie možnosti, škoda. 2-2 som spokojný, pretože nie každý deň sa podarí proti prvému mužstvu tabuľke a Puchovu otočiť, kde sú kvalitní hráči a prajem im, aby sa pobili o ten postup. Ďakujem.